Okay, praise the Lord. Takže chvála Pánovi. So we continue from where we left off just now, but coming into his presence so that we can hear God speaking to us. Takže budeme pokračovať tam, kde sme prestali, ako sa dostať do Božej prítomnosti, aby sme mohli počuť Boží hlas. If you want to be able to speak the word of God, you need to be able to hear him first in your own life. Ak chceš vo svojom živote prehovárať Božie slovo, musíš ho najskôr vedieť, zachytiť, počuť. And we said that the most powerful way for that to happen is if you can learn to come into his presence. A povedali sme si, že najmocnejším spôsobom je to vtedy, sa to deje vtedy, keď vstúpime do jeho prítomnosti. God inhabits the praises of his people. Boh sa teší z chvále svojho ľudu. Psalm 22 verse 3. Žalm 22 verš 3. You are holy who inhabit the praises of Israel. Boh sa teší z tých, ktorí z Izraela, ktorí chváli Pána. God dwells on the praises of his people. Boh stojí na chvále svojho ľudu, prebýva na chvále svojho ľudu. Which means that when you begin to praise him, his presence comes. To znamená, že keď začneme Boha chváliť, tu prichádza jeho prítomnosť. His presence is already there. Jeho prítomnosť je už prítomná. Because God is omnipresent. Pretože Boh je stále prítomný. But in a special way. Ale takým zvláštnym spôsobom. You draw his presence to come. Ako keby ste volali na jeho prítomnosť, aby prišla, aby sa priblížila k vám. There is three types of presence as we will speak about later. Sú takéto tri druhy také prítomnosti, o čom budeme hovoriť dnes. The omnipresence that we know of. A tu jednu prítomnosť, o ktorej sme si my vedomí. That means God is everywhere. Je to, že Boh je všade. All over the world at the same time. Na každom mieste, na svete. And God can move anywhere he chooses. He has no time or space. Nie je ohraničený časom a priestorom, môže byť naozaj kdekoľvek a kedykoľvek. Then there is the real presence. A potom je tu taká skutočná prítomnosť. Where he comes to us in the form of the Eucharist. Keď prichádza k nám prostredníctvom Eucharistie. That is Jesus, body, soul, divinity. Kde je Boh prítomný, telo, duša a jeho božstvo. The total presence of Jesus present in us in the humble form of the host. Absolútna prítomnosť Ježiša v Eucharistii v takýmto pokorným spôsobom. His real presence with us. Jeho naozaj reálna prítomnosť je s nami. Then there is the presence of God that manifests itself when people begin to worship. A potom je to taká prítomnosť, kde sa Boh zjavuje, prichádza, keď ho jeho ľud chváli. Eucharist is the highest form of worship. Eucharistia je tá najvyššia forma chvály. And it's at this time, that is why they tell you after communion, remain silent. A práve preto po prijatí Eucharistie sa tak často hovorí, že zostaňte v tichu. So you can allow the Lord to speak to you. Aby si mohol dovoliť Bohu, aby k tebe hovoril. You know that there, if you're familiar with the liturgy during the Eucharist, Ak ste oboznámení s liturgiou eucharistickou modlitbou. You know the part after you receive communion. Viete, že je tam taká časť po prijatí svätého prijímania. There is a communion antiphon that the priest says. Clear. Communion antiphon, a phrase that the priest says. Je tam taká fráza, taká proste veta, ktorú povie Kristus hneď potom. What do you call that, Father? Antifona. Antifona. Yeah. And the part that the priest says, and that's when the people are absolutely silent. A to je vlastne v čase, kedy sú ľudia v úplnom tichu. And the priest reads this antiphon. A kňaz číta túto antifónu. And this particular period is a powerful period of time. A tento konkrétny moment, tento krátky čas je veľmi, veľmi mocný. It's when you are at your closest union with Jesus. Pretože je to čas, kedy si ty v najhlbšej jednote s Ježišom. Jesus body, soul, blood, divinity is mingled with you. Ježiš telo, krv, božstvo je ako keby prepletená, je úplne ty sa proste ste jedno. And it's at this time that you should did you say it right? Something else you said. It's at a time when you can be able to receive whatever he's saying to you. Čiže je to vlastne, je to moment, kedy ty môžeš naozaj prijať čokoľvek ti Boh bude hovoriť. Because his presence invades your whole being. Pretože jeho prítomnosť ako keby prišla do celého tvojho tela. So you should be able to hear him. Takže ty by si mal byť schopný ho počuť. I know of a priest friend of mine who prophesies during this particular portion. Mám jedného známeho priateľa kňaza, ktorý
tomto krátkom čase, v tomto teda krátkom momente prorokuje. He gives the word of prophecy. A dáva slova proroctva. To the congregation. Celému zhromaždeniu. And he does it so casually. A je to, je to veľmi také časté. You know, it's at the time when the priest is washing the chalice. Je to práve vtedy, keď vlastne kňaz umýva kalich. So he's washing the chalice. Takže on umýva kalich. And he's cleaning. A utiera všetko. And he's saying on the microphone. A he's speaking on the microphone. A hovorí do mikrofónu. I am with you. Ja som s tebou. Don't be afraid. Neboj sa. Trust in me. Dôveruj mi. Open your heart to me. Otvor svoje srdce. Otvor mi svoje srdce. And the word of God is coming to the people. A Božie slovo prichádza do ľudí. Absolutely amazing. Je to naozaj veľmi úžasné. He's so sensitive to the spirit. On je veľmi, veľmi citlivý na ducha. I don't know if that's liturgically correct to do that when he's washing. Nehovorím, že to bolo všetko tak správne s tým umývaním. But that he does that in order to be able to find a time to be able to speak the word of God. Ale on si nachádza tento čas, možno taký dlhší čas toho umývania, čistenia nádob, aby mohol prehovárať ľuďom Božie slovo. The real presence of Jesus in the Eucharist. Skutočná prítomnosť Ježiša v Eucharistii. I'm speaking about the manifest presence, the one that we are talking about here. A hovorím o takej prejavovanej prítomnosti, o ktorej vlastne my sa teraz tu bavíme. So don't get confused with the real presence. Takže nenechajte sa nejako zmiesť inou skutočnou prítomnosťou. Don't get confused with the omnipresence. Nenechajte sa zmiesť všemohúcou prítomnosťou. We are talking about a manifest presence of God that comes into a place when people begin to worship him. Hovoríme o takej prejavovanej, demonstrovanej prítomnosti, keď prichádza Boh medzi ľudí. Manifest presence is when God manifests himself. Takáto prejavovaná prítomnosť je vtedy, keď Boh demonstruje svoju prítomnosť medzi ľuďmi. Is it possible for God to manifest during a time of worship? Je to možné, aby sa Boh takto prejavil počas času chvály? Very, very possible. Áno, skutočne veľmi je to možné. If the heart of the people are hungry enough, ak ľudia sú dostatočne hladní, and they cry out for God enough, a naozaj veľmi volajú na Pána, the presence of God comes. Prítomnosť Božia prichádza. Sometimes you don't even cry out to God. Niekedy možno ani nevoláme na Boha. He is the one desiring to come into your life. Ale on je ten, ktorý veľmi túži vstúpiť do tvojho života. But you must discover the secret of this presence. Ale ty musíš objaviť tajomstvo tejto prítomnosti. If you're going to move in the prophetic, you need to carry this presence. Ak ty sa máš pohnúť v tomto smere prorockom, ty potrebuješ ako keby prijať a niesť v sebe túto prítomnosť. You know, in the Old Testament, viete, v starom zákone, the priest kňaz would carry the Ark of the Covenant on the shoulders. Mal na sebe prítomné zvítky starého zákona. They would have two rows of wood both sides and carry. Mali vlastne také nosidla a vlastne oni niesli tú archu zmluvy. And they carried on their shoulders. A oni ju niesli na svojich ramenách. And they carry the presence of God on their shoulders. A oni takto prenášali Božiu prítomnosť na svojich ramenách. And it was so strong. A bolo to tak silné. That no one who was not a priest could carry the presence of God. Že nikto, kto nebol kňazom, nemohol prenášať túto Božiu prítomnosť. In fact, there is a story in the Old Testament about this guy Uzzah. V skutočnosti máme tu jeden prípad, príbeh v starom zákone o mužovi Uzzah. Uzzah tried to help God. On sa snažil pomôcť Bohu. The Ark of the Covenant was falling. Pretože archa padala. And Uzzah tried to hold the ark. A on sa snažil ako keby pridržať tú archu. And he was struck down. A on vlastne bol zlomený proste. It's crucial that you carry the presence of God. Je to naozaj veľmi podstatné, dôležité, aby niesť túto Božiu prítomnosť. In times of worship, you and I need to be able to carry that. A počas chvály my máme byť schopní niesť túto Božiu prítomnosť. And that can only happen if you are having your own time of worship. A toto je možné len vtedy, ak ty máš svoj vlastný čas chvály. You don't only worship in the community when you come together. Nechváliš Boha len v takomto spoločenstve. But when you are alone, are you worshiping? Ale ty keď si sám, tak vtedy chváliš Boha. If you only lift your hands when you're in a community, ak ty zdvíhaš ruky len keď si v spoločenstve, then that is show. Tak potom je to naozaj show. If you only praise God when you're in community,
Ak ty chváliš Pána len v spoločenstve. Then it's a show. Tak potom je to naozaj show. If you only kneel down when you're in the community. Ak si kľakneš a sa skloníš iba v spoločenstve. Then it's a show. Tak potom je to len show. It doesn't carry the presence of God. Ty nenosíš so sebou prítomnosť Božiu. In your own time when you are alone. Ale v tvojom vlastnom čase, keď ty si sám. When you're worshiping God, are you raising your hand? Keď chváliš Pána, keď zdvíhaš svoje ruky. And then you carry in the presence of God. Potom naozaj ty prenášaš, nosíš tú prítomnosť. Each one brings the presence of God into the time of corporate worship. Každý jeden z nás potom, keď príde na takúto spoločnú modlitbu, prinesie túto Božiu prítomnosť so sebou. And then when that happens, the presence of God comes in a manifest way in this place. A potom naozaj môže vtedy Boh prísť a manifestovať svoju prítomnosť medzi svojim ľudom. In fact, it was so amazing that Moses said, v skutočnosti bolo to naozaj veľmi úžasné, čo povedal Mojžiš. We don't want to go anywhere where your presence is not there. Pane, nechceme ísť nikde tam, kde nie je tvoja prítomnosť. Exodus chapter 33. Exodus kapitola 33. Verse 12 to 16. Verš 12. Verse 12 to 16. 12:6. 16. God says to Moses, my presence will go with you. Boh hovorí Mojžišovi, moja prítomnosť bude kráčať s tebou. 16. Where God says, my presence will go with you and I will give you rest. You're starting with 12? No, I think it's just a little bit. My presence will go with you. Moja prítomnosť bude stále s tebou. And I will give you rest. A ja ti dám odpočinok. And Moses says to God. A Mojžiš hovorí Pánovi. If your presence will not go. Ak tvoja prítomnosť nepôjde so mnou. Do not carry us from there. Neveď nás tam, Pane. Do you have it? Uh-uh. Let me get it. Koľko? Verse 14. Okay. 14 and 15. Čiže on povedal, ja mám ísť osobne s tebou a ty si mal pokoj. On povedal, ak nepôjdeš s nami osobne, ani nás nevyvádzaj odtiaľto. If your presence will not go, do not carry us up from here. Čiže ak s nami nepôjdeš osobne, ak tvoja prítomnosť nebude medzi nami, ani nás odtiaľto nevyvádzaj. Moses is saying, Lord, if you are not going to move, we are not moving. Čiže to, čo hovorí Mojžiš, že Pane, ak ty nás nepohneš vpred, my nejdeme. Then continue, for how shall it be known that I have found favor in your sight, I and your people, unless you go with us? A počom poznám, že som našiel milosť v tvojich očiach. Ja a tvoj ľud, ak nie potom, že pôjdeš s nami a my, ja a tvoj ľud budeme tým vyznačení pred všetkými národmi, čo sú na zemskom povrchu. In this we shall be distinct, I and your people, that from every other people on the face of the earth. Týmto budeme vyznačení pred všetkými inými národmi na zemskom povrchu. That is what makes you unique from every other person on the face of the earth. A práve táto vec vás robí jedinečným v porovnaní s ostatnými ľuďmi na zemi. What makes you unique? A čo vás činí tými jedinečnými? That you carry within you. Že ty nesieš sám v sebe. The presence of God. Božiu prítomnosť. In the Old Testament they carried the ark. V starom zákone oni niesli archu. And in the Jewish people, for every battle that they went in, they carried in the ark. A v starom zákone stále, keď išli Židia do boja, stále niesli túto archu. And they won the battle. A oni vyhrali boj. And today, you and I carry the presence of Jesus deep within our spirit. A dnes my nosíme prítomnosť Ježišovu vo svojom vnútri. That makes the change wherever you go. A to prináša zmenu, kdekoľvek ty sa nachádzaš, kdekoľvek ideš. And God says to Moses, a Boh hovorí Mojžišovi, I will do the very thing you have asked because I am pleased with you and I know you by name. Aj toto, o čo si prosil, urobím, lebo ty si našiel milosť v mojich očiach a ja te poznám podľa mena. So friends, takže, God's presence will go with you. Božia prítomnosť bude kráčať s tebou. You'll be able to hear him. Budeš schopný ho počuť. But in order to do that, you need to come to this place where you are at this manifest presence. Ale aby si to bol schopný, musíš prísť naozaj do toho bodu, kde Boh bude môcť manifestovať, demonstrovať svoju prítomnosť. You know, in the Old Testament, God was with his people by a pillar of fire by night and pillar of cloud by day. Viete, Boh bol v starom zákone prítomný. Pamätáte si, keď chodil v oblačnom stĺpe cez deň a v mraku?
v noci a v mraku cez deň pred nimi. And God dwells within you right now. A teda vieme, že Boh v nás teraz prebýva však. So everywhere you walk now. Takže všade, kde kráčeš, kde ideš. There should be a pillar of cloud over your head now. Nad tebou by mal byť ten oblačný stĺp. By day. Celý deň. And night time there's a pillar of fire. A v noci by mal byť tento ohnivý stĺp. Why? Prečo? Because you are the new presence of God. Pretože ty si tá nová prítomnosť Božia. You carry the presence of God within you. Ty vo svojom vnútri nesieš Božiu prítomnosť. Of course nobody sees the cloud. Možno, áno, jasne, nikto nevidí ten or the oblak. Fire. People will run away from you if they did see that. Ľudia by asi utekli, keby to videli. But you are carrying the presence of God. Ale ty naozaj si tým nositeľom Božej prítomnosti. But you know the secret is to be able to connect to this presence of God. Ale naozaj tajomstvom je ako keby sa napojiť na túto prítomnosť Božiu. And for that we need to understand this tabernacle. A aby sme to boli schopní, potrebujeme pochopiť tabernákul, čiže svätostánok. The tabernacle is a tremendous study in itself and we don't have time to do that. Čiže je to tabernákul svätyňa svätých a nemáme čas sa tomu naozaj skutočne do hĺbky venovať. For example, the entrance of the tabernacle is in the east. Čiže napríklad, že vstup do tohto tabernákla je do svätyne svätých na východ. And east plays a very important significance right from the Garden of Eden. A toto je vlastne veľmi dôležité, tento akože smer východ už vlastne pochádza zo samotného rája. But we enter into the tabernacle through the east, through enter his gates. We enter the gates through the east. Ale my vstupujeme do týchto brán, ktorá je umiestnená na východ. So you go in through the gate. Takže prechádzame touto bránou. And it's made up of three parts. Ktorá sa skladá z troch častí. The outer court, the inner court and the holy of holies. Čiže nejaký vonkajšie nádvorie, vnútorné nádvorie a svätyňa svätých. In order to get into the outer court, you are passing through the gates. Aby sme vlastne mohli sa dostať do toho vonkajšieho nádvoria, musíme prejsť bránou. So the psalmist tells us, I will enter his gates with thanksgiving. A v žalme čítame, že modlitbou chválim, prejdem cez brány. I will enter his courts with praise. A prostredníctvom chváli prejdem do tohto nádvoria. Then you come to the bronze altar. A potom prídeme ku bronzovému oltáru. It's the altar of sacrifice. Je to oltár obety. Where you offer a sacrifice to God. Kde obetuješ svoje obety Bohu. Then from there you move on to the brazen laver, the dish that is made out of bronze and mirrors. Potom vlastne sa premiestniš ku takej nádobe medenej, takému umývadlu. To wash yourself. Aby si sa tam mohol očistiť. Then you go into the inner court. A potom sa dostaneš do vnútorného nádvoria. The inner court has got three furniture inside. A toto vnútorné nádvorie ako keby má také tri druhy vybavenia nejak. And the three furnitures are the golden lampstand. A to je zlatý svietnik. Which is the only source of light. Ktorý je jediným zdrojom svetla. Inside the tent. Vnútri toho stánku, stretnutia. The golden lampstand represents the word of God. A tento zlatý svietnik, sedemramenný, reprezentuje Božiu prítomnosť. The table of the bread of the presence. Potom je tam stôl predkladaných obiet. The bread of each of the tribes of for each of the tribes of Israel. Čiže ako keby chlieb, ktorý prinášajú všetky kmene Izraela. The altar of incense. A potom je tam voľný oltár, kde sú pálené voľné obety. And the altar of incense covers the veil. A tento oltár, kde sú pálené tieto obety voľné, je prikrytý nejakou veil. Záclonou, závojom. And you go through the veil. A ty, keď prejdeš cez tento závoj. Through the smoke of the incense. Cez tie pálené obety. And you come through the Ark of the Covenant. Ty prídeš ku Arche Zmluvy. You know, one of the most amazing experiences I had in Slovakia was a couple of years ago when I was in I think Stará Ľubovňa. Jedným z takých najúžasnejších zážitkov, ktorý som mal tuto na Slovensku, bolo pred niekoľkými rokmi. Bolo to asi v Starej Ľubovni. My wife and I and our children went to the church, the Greek church. A spolu s manželkou sme išli do gréckokatolického chrámu. And I experienced there something to the effect of this that I never saw in the Latin liturgy.
A ja som tam zakúsil niečo, čo som nikdy nezakúsil na našej latinskej liturgii. And in the Latin liturgy we've become very maybe in a sense secular, very modern. A naša liturgia, ako keby sme sa stali taký príliš taký sekulárny, taký moderný. But in the Greek liturgy. Ale v gréckej liturgii. All these elements of the smoke and the veil was there. A všetky tie prvky toho takého tých palených obiet, toho kádidla, to tam bolo prítomné. And it reminded me of going into the Ark of the Covenant. A toto mi pripomenulo ako keby ten vstup ku arche zmluvy. And with the bells ringing. A keď tie zvončeky zvonili. And during the consecration, I don't know, the priest or the altar boy lifting the veil. A potom počas premenenia, ako chlapec vlastne mal záslonu, ako tam vlastne pohyboval tým takým malým kúskom látky. And the altar boys smoking the priest with the incense. A potom vlastne ešte do toho tí ministranti chodili tam s kádidlom a vlastne incenzovali kňaza. And that's exactly how it was in the times of Moses. A presne toto sa dialo v čase Mojžiša. And to come into the very presence of God, the Ark of the Covenant. A keď vlastne sa vstupovalo do Božej prítomnosti a prichádzalo sa pred archu zmluvy. This slide is moving very fast. Okay, let me get that for you. I want you to see the ark. The ark is made up of two cherubims. A v arche sa nachádzajú dvaja cherubíni, dvaja anieli. It's a box. Je to taká škatuľa. And on top of the box is a lid called the mercy seat. A na vrchu je nejaké mercy seat. It's called the mercy seat. Zľutovnica. Na vrchu sa nachádza zľutovnica. And God said he will manifest his presence between the two angels. A Boh povedal, že on zjaví svoju prítomnosť medzi týmito dvoma anielmi. It was there that God would meet face to face with the priest. A bolo to práve toto miesto, kde Boh sa tvárou v tvár zjavoval kňazom. How awesome is that? Aké úžasné to je. And the presence of God right there on top of this mercy seat. A Božia prítomnosť práve sa nachádzala nad touto zľutovnicou. I think I told you before at another program that the mercy seat is made of gold. A myslím, že už som vám to skôr povedal inokedy, že tieto zľutovnice sú zhotovené zo zlata. Those two angels and the top lid is made of pure gold. Títo anieli a celý ten vrch je vytvorený z čistého zlata. But not gold that is crafted into that image. Ale nie zlato, ktoré je ako keby vyhotovené, spracované do tejto podoby. It is beaten gold. Je to tepané zlato. That means it's taken into the fire. To znamená, že je prinesené, je vzaté do ohňa. When the gold becomes soft, they beat it. A vtedy, keď vlastne to zlato sa tak je také tvárne, tak vtedy ho vlastne oni spracovávajú. Then it becomes soft, becomes hard. Potom stvrdne. Put it back in the fire. A oni ho dajú znova do ohňa. And take it out and beat it again. A znova ho dajú vonku a znova ho tepajú. And the process is continued until they get the shape of the two angels. A potom tento proces pokračuje až dovtedy, teda pokračoval dovtedy, kým nedostali podobu týchto dvoch anielov. Means that there is a price to pay if you want to come into the presence of God. To znamená, že ty musíš skutočne zaplatiť, priniesť nejakú obetu, zaplatiť cenu, ak chceš vstúpiť do Božej prítomnosti. Needs to be purified. To zlato musí byť očistené. Purified. Očistené. Pure gold. Čisté zlato. And beaten into shape. A tepané do podoby. That's a price to pay if you want to come into that presence. To je tá cena, ktorú musíš zaplatiť, keď chceš vstúpiť do prítomnosti. But when you come there face to face. Ale keď prídeš do tejto prítomnosti, when you see him face to face. Keď ho budeš vidieť tvárou v tvár. When you can feel him face to face. Keď ho môžeš cítiť tvárou v tvár. Everything else fades. Všetko ostatné páda do zabudnutia. The presence of God surrounds you. Pretože Božia prítomnosť ťa obklopuje. You are enfolded by the presence of God. Si úplne ako keby obalený v tejto Božej prítomnosti. It's an experience like none other. Je to skúsenosť, ktorej sa nič iné nevyrovná. For us now. A čo sa týka nás teraz. The closest we can come to that is in the Eucharist. A najbližšie my tomuto môžeme prísť v Eucharistii. But right now during our worship. Ale teraz počas chvály. In the time of corporate worship. Keď sme spoločne chválili Pána. We can experience that encounter with God. My môžeme zakúsiť toto stretnutie s Pánom. That will release the voice of God. A toto ako keby uvoľní ten Boží hlas. So that we can hear him. Aby sme ho my mohli počuť.
This is crucial to come to this place in worship. Je to veľmi dôležité vstúpiť do tohto miesta chvály. When God shows up, amazing things begin to happen. Keď Boh začne zjavovať svoju prítomnosť, začnú sa diať veľké veci. The Bible is full of encounters when God manifests his presence. Biblia je plná plná príkladov, kedy Boh zjavil svoju prítomnosť. Do you remember the Garden of Gethsemane? Poznáte pamätáte si, čo sa stalo v Getsemani? The soldiers came to arrest Jesus. Prišli vojaci, aby zajali Ježiša. And they asked, who is Jesus of Nazareth? A oni sa opýtali, kto je Ježiš z Nazareta? And the Bible says, the moment Jesus said, I am he. A čo sa píše v Biblii, že Ježiš povedal, ja som. The soldiers were thrown to the ground. A títo vojaci popadali na zem. The manifest presence of God. Zjavila sa Božia prítomnosť. Do you remember the transfiguration? Pamätáte, spomínate si na premenenie? Jesus is up on Mount Tabor. Ježiš je na vrchu Tábor. And his entire appearance is transformed. A jeho celé telo sa premenilo. Do you remember Saul on the road to Damascus? Spomínate si na Šaula na jeho ceste do Damasku? The big light that shines and he falls to the ground? Toto veľké svetlo, ktoré na neho zasvietilo, on spadol na zem. God's manifest presence. Božia zjavená prítomnosť. Do you remember Simon trying to catch fish all night long? Pamätáte si na Šimona Petra, ktorý sa snažil celú noc chytiť nejaké ryby? And Jesus saying to Peter, throw the net starboard. A on povedal, že zahoď tie siete niekde inde, na iné and miesto. And the moment they pulled in, Peter fell on his knees. A v tom momente, keď vytiahol tie siete von, tak padol Peter na zem. And Peter said, Master, depart from me, I am a sinner. A povedal, Páne, odstup odo mňa, pretože som hriešný. The Bible is full of these stories. Biblia je plná takýchto príkladov. John's revelation in the book of Apocalypse, the book of Revelations. Ján píše v knihe Zjavenia. Daniel in his revelations. Daniel vo svojich zjaveniach. The priests of the Old Testament when they consecrated the Temple of Solomon. A kňazi v starom zákone, ktorí posvedcovali Šalamúnov chrám. Peter and Paul experiencing ecstasy. Peter a Pavol, ktorí zažívali, prežili, zakúsili takú extázu. And the story goes on and on. A tento príbeh môže ďalej a ďalej pokračovať. Modern day saints experiencing this in their life in their journey with their walk with God. Takisto moderní svetci zakusujú túto prítomnosť Boha vo svojom živote. All the history of saints experienced some encounters of moments of grace. V celej histórii svätých každý z nich zakúšal takúto nadprirodzenú prítomnosť Boha vo svojom živote. Is this no more happening? Už sa to viac nedeje? No, very much so. If you want to hear God, you need to come to this small place. Čiže keď ty chceš počuť Boha, musíš naozaj vstúpiť na toto malé miesto. In my own life. Po svojom živote. The moment I encountered him. Tá chvíľa, kedy som ho ja stretol. Changed my life forever. Zmenila môj život navždy. I don't have time to tell you the whole story, but just very, very quickly for those who have not heard. Nemám čas, aby som ho povedal celý ten príbeh, ale pre tých, ktorí nepoznajú to, čo sa mi stalo. I'm the only child in my family. Som jedináčik. My father died at the age of 15 years old. A môj otec mi zomrel, keď som mal 15. I held God responsible for taking away my father. A ja som vinil Boha za to, že mi vzal otca. And as a consequence of that, I was angry with God. Som sa hneval na Pána. I left God, church, religion. Som odišiel od Boha, od cirkvi, od náboženstva. I had messed up my life. Som plne viedol taký, mal som zmetený život. 3 years after the death of my father, I was in the pit of anger and hatred in my own life. A po troch rokoch smrti môjho otca som bol úplne na konci, proste vo svojom hneve, proste som bol veľmi nahnevaný. There was no God in my life. V môjom živote nebol vôbec Boh. No church, no religion. Žiadne cirkev, žiadne náboženstvo. I came to this point in my life where I was going to commit suicide. A tak som sa dostal vo svojom živote do bodu, kde som chcel spáchať samovraždu. So I prepared a knife to cut my wrist. A tak som si pripravil nôž na to, že si podrežem žily. This was the year 1981. To bolo v roku 1981. My mother was asleep 3 rooms behind. A moja matka spala o 3 izby ďalej. And I had the knife ready to slash my wrist. A ja som si pripravil tento
tento nôž, že si podrežem zápestie. And as I was about to slash my wrist. A akurát keď som sa chystal, že si podrežem zápestie. A thought came to my mind, give God another chance. A prišla do mojej mysle taká myšlienka, že dať Bohu ešte jednu šancu. What have you got to lose? Čo máš strátiť? Čo strátiš? I struggled with this thought for a good half an hour to 45 minutes. Tak som si s touto myšlienkou tak bojoval taký pol hodinu 45 minút. And finally I said, okay God, if you're real, show yourself to me now. A tak som vlastne na konci povedal, že dobre Bože, tak ak si naozaj reálny, tak zjav mi svoju prítomnosť. I was alone in that living room. A bol som úplne sám v tejto obývačke. Sitting in a sofa with my back against the wall. Sedel som na sofe a za sebou som with my back in the wall. Bol som otočený chrbtom k stene. But I felt somebody standing behind me and holding my shoulder. Ale ja som cítil, že niekto stojí za mnou a že ma drží za rameno. A real physical hand holding my shoulder. Je to reálna fyzická prítomnosť, ruka na mojom ramene. I heard a voice. A ja som počul hlas. Not a voice in my head. Nebol to hlas mojej mysli. An audible voice. Naozaj veľmi zreteľný, jasný, počuteľný zvuk. And the voice said to me. A tento hlas mi povedal: Jude, it was I who took away your father. Jude, bol som to ja, ktorý som ti vzal tvojho otca. From this day onwards, I will be your father. A od tohto momentu, od tohto dňa, ja budem tvojim otcom. And I will change your life. A ja zmením tvoj život. And I felt immediately after that as if I was standing under a waterfall. A ja v tej chvíli som cítil, ako keby som stál pod nejakým vodopádom. Except it was not water pouring over me, but love. Samozrejme, že neliala sa na mňa žiadna voda, ale bola to láska. I started to cry for the first time in my life. A ja som začal plakať po prvýkrát vo svojom živote. Even at the death of my father, I did not cry. Ani dokonca pri smrti svojho otca som neplakal. I sobbed and I sobbed. A ja som úplne vzlíkal a plakal. And I felt deep peace coming inside. A ja som cítil hlboký pokoj, ktorý vstupoval do môjho vnútra. And anger and hatred and pain was being lifted up. A celý ten hnev, bolesť a tá nenávisť vystupovala von. That moment of the encounter of God's presence changed my life. A tento moment Božej prítomnosti, Božieho stretnutia zmenil celý môj život. Is God still doing this today? Či Boh stále aj dnes robí toto? For sure he is. Určite áno. For sure he is. He wants to reveal himself to you. Určite on sa chce zjaviť tebe. He wants you to encounter him. On chce, aby si sa s ním ty stretol. You have an intellectual knowledge of him. Ty máš intelektuálny poznatok o Bohu. And that's very good. A to je veľmi dobré. But he wants to stir your faith. Ale on chce roznietiť, rozpáliť tvoju vieru. He wants you to fall in love with him. On chce, aby si sa do neho zalúbil. And to give him your whole life. Aby si mu dal celý svoj život. Not some of your life. Nie len nejakú časť svojho života. Not a little of your life. Nie len nejaký malý kúsok. Not a most of your life. Nie len väčšiu časť, väčšinu svojho života. Your whole life. Ale celý tvoj život. So if you give him your life. Takže ak mu ty odovzdáš svoj život. What you going to give your wife? What you going to give your wife? Čo dáš svojej manželke? Čo ponúkneš svojej manželke? You've already given him your life. Veď už si dal svoj život Bohu. You're going to give your wife Jesus. A ty dáš svojej manželke Ježiša. Amen. Amen. That's the best gift you can give. A to je ten najlepší dar, ktorý jej môžeš dať. Because you belong to Jesus. Pretože ty patríš Ježišovi. Amen. Amen. You need to come to this place where you give him all your life. A ty potrebuješ sa dostať do tohto bodu, kde mu odovzdáš celý svoj život. You need to trust him to be able to put your whole life into his hands. Potrebuješ mu naozaj dôverovať natoľko, aby si mu bol schopný odovzdať celý svoj život. And that can only happen if you encounter him. A to sa môže stať len vtedy, ak ty ho stretneš. We want to come to this place, this place of the Holy of Holies. Takže my sa chceme dostať do tohto miesta, do tejto svätyne svätých. This is the place that we want to come to in worship. Toto je miesto, kde sa my chceme dostať po chvále. And unfortunately, a lot of our worship does not reach this place. A na nešťastie, my sa v svojej chvále nedostávame na toto miesto. The place where God meets with man. A toto je miesto, kde Boh sa stretáva s človekom. This is not our experience of worship. Toto nie je naša skúsenosť vo chvále. In worship, what happens is this. A to, čo sa deje vo chvále je. We come through the gate. Ideme, prechádzame teda cez tým And then we are wandering around the outer court. A ak sa tak túlame cez pritom na tom vonkajšom nádvorí. We open the veil to the inner court. Otvoríme tú záslonu, kde je ten vnútorný. We look around. Vnútorne na dvore, pozeráme sa. We say hi Jesus. Povieme ahoj Ježiš. We say bye Jesus. Čau. And then we are out again. Rozlúčime sa a ideme znova preč. We don't go into the Holy of Holies. Neprichádzame ku svätyni svätých. Nestretávame ho tvárou v tvár.
In the Holy of Holies. A vo Svätyni Svätých. If you really come into the Holy of Holies. Ak skutočne vstupuješ, prichádzaš do Svätyne Svätých. You cannot be standing. Ty nemôžeš stať. Why? Prečo? If you are before the presence of God, you are on your knees. Pretože ak naozaj zakúšaš tú Božiu prítomnosť, ak máš strach z Božej prítomnosti, tak si na kolenách. And you are encountering him. A vtedy ho ty naozaj stretávaš. If you're really in the Holy of Holies, ak si skutočne vo Svätyni Svätých, you are no longer talking. Už viac nerozprávaš. No longer singing. Už vôbec nespievaš. God is talking to you. Boh hovorí k tebe. You are listening. A ty počúvaš. We don't listen because we don't come into the Holy of Holies. My nepočúvame, pretože my neprichádzame do tejto Svätyne Svätých. And we are not listening. A my nepočúvame. So this is the place we need to try to achieve to get into in our time of worship. Tak naozaj toto je miesto, kde my sa potrebujeme veľmi naozaj dostať, snažiť sa, aby sme sa dostali do tohto miesta počas chvály. This is another analogy of body, soul and spirit. To je ďalšia taká analogia na telo, ducha a dušu. The outer court is an analogy of your physical body. Ten vonkajšie nádvorie ako keby analogia na naše fyzické telo. But with the five senses. S našimi piatimi zmyslami. The inner court. Tento vnútorné nádvorie. Is an analogy of your soul. Your soul. Je analogia na tvoju dušu. Which is made up of your mind, your will and your intellect. Ktorá sa skladá z rozumu, intelektu a vôle. The Holy of Holies is an analogy of your spirit man deep within you. A tá vlastne Svätyňa Svätých je analogia na toho ducha, ktorý je prítomný v tvojom vnútri. If you want to hear God, a ak ty chceš počuť Boha, you need to go deep inside. Potrebuješ ísť do hĺbky svojho vnútra. Into your very being. Úplne do samotného vnútra svojho bytia. If you're in the outer court of your five senses, ak si vo vonkajšom nátvorí so svojimi piatimi zmyslami, you cannot hear God. Ty nemôžeš počuť Boha. Many of us are saying, God, speak to me. Mnohí z nás hovoria, Bože, hovor ku mne. But we are in the outer court. Ale sme v tom vonkajšom nádvorí. We are still in our five senses. Stále sa, ako keby sme vnímame Boha tými piatimi zmyslami. You need to learn the secret of going inside of you. A ty sa musíš naučiť to tajomstvo, ako vstúpiť do najhlbšej hĺbky svojho vnútra. And is it possible? A je to možné? Yes, it's very possible. Áno, je to veľmi možné. And once you've learned the secret, ak sa naučíš toto tajomstvo, it's very, very easy to do. Je to veľmi jednoduché potom robiť ďalej. You don't have to work a long time trying to conjure up the presence of God. Nemusíš sa nejako veľmi, veľmi nejako namahovo usilovať vstúpiť do Božej prítomnosti. It becomes as easy as taking a breath. Sa to stane pre teba tak jednoduché, ako keď si vezmeš chlieb. And you can become aware of his presence. A ty si môžeš naozaj, ty si môžeš byť tak vedomý tej Božej prítomnosti. You can take a breath. Môžeš sa nadýchnuť. And you can still your whole being. A môžeš vlastne naozaj rozpáliť, roznietiť celé svoje bytie. You are in the middle of your work. Ty si uprostred toho, čo robíš, svoje práce. And your boss is very angry with you. A tvoj šéf sa na teba veľmi hnieva. Or maybe your wife is very angry with you. Alebo možno tvoja manželka. And your wife is shouting, yeah, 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 yeah. A ona na teba takto kričí. And you cannot handle it. A ty už to nemôžeš, ty už nezvládaš. All you do? A to, čo ty robíš? Nadýchni Not sa. Om. Don't go into om. Om nerobte, teda nezamýšľajte sa, neprenášajte sa cez to. It's very interesting, Father says om. Je to veľmi, veľmi zaujímavé, čo hovorí. There is a lot of New Age tradition. Pretože je tu vlastne to om, hej, that is trying to teach people. Robia tí, ktorí cvičia New Age a toto učenie New Age učí ľudí. Using techniques of Eastern meditation. Používanie technik východných meditácií. To open themselves up to spirit beings that are not of God. Aby sa otvorili svoje vnútro bytostiam, ktoré nepochádzajú od Boha. And you want to be very, very careful of this. A naozaj, dávajte si na toto veľký pozor. I remember being in Prešov. Pamätám si, keď som bol v Prešove. And seeing meditation centers that were run by Eastern meditations. A boli tam také nejaké centra východných meditácií. One of them offering vegetarian food as in a restaurant. A jedna z nich vlastne ponúkali vegetariánske jedlo v reštaurácii. So the deception of Eastern meditation is coming in very, very smoothly into Europe. Takže toto klamstvo týchto východných náboženstiev, východných meditácií veľmi takto, veľmi jednoducho prechádza do Európy. And you want to be cautious of this. A vy si naozaj musíte byť toho veľmi vedomí a opatrní. Because a lot of them teach you how to open yourself up, but to different spirit beings. Pretože mnohí vás naozaj učia, ako sa otvoriť,
ale nie duchom, ktorí pochádzajú od Pána. And there are a lot of proponents of this, people who are encouraging this. A sú naozaj mnohí takí zástancovia, ľudia, ktorí to podporujú. Who are exchanging om for Jesus. Ktorí si zamieňajú toto om s Ježišom. So be very, very cautious. Takže naozaj buďte veľmi opatrní. The devil comes like a wolf in sheep's clothing. Naozaj diabol prichádza ako vlk, ktorý je oblečený ako ovečka. As an angel of light. Ako anjel svetla. So be very, very cautious. Tak naozaj buďte veľmi opatrní. But you, that does not discount the fact that the devil can take what is good and use it for himself. Takže ale to neznamená, že Boh, že diabol nemôže zobrať to, čo je dobré a použiť to sám pre seba. If you can come to this place deep within you when you can recognize the presence of God. Pretože ak ty môžeš schopný vstúpiť do toho miesta vo svojom vnútri a spoznať tú Božiu prítomnosť. You will not be shaken by what's happening around you. Teba neotrasie to, čo sa bude okolo teba diať. You will be conscious of the presence of God. Pretože ty si budeš vedomý tej Božej prítomnosti. Why Jesus is within you. Pretože Ježiš je v tebe. He dwells inside of you. On prebýva v tvojom vnútri. And all you got to do is just come to this place where you're conscious. A všetko, čo ty potrebuješ, je naozaj len vstúpiť do tohto vedomia. Automatically peace and calm will come into your life. A automaticky príde, vstúpi pokoj do tvojho života. And you can receive from him. A ty môžeš od neho čerpať. And this is a secret we need to learn. A toto je to tajomstvo, ktorému sa musíme naučiť. Secret of being still so that we can hear him. Tajomstvo byť tak v tichu, aby sme mohli počuť. For a lot of us, it is a big struggle. Pre mnohých z nás to predstavuje veľký boj. Because there are so many things pulling our attention in the physical realm. Pretože mnoho vecí vo fyzickom svete ako keby si žiada našu pozornosť. So we are stuck in the outer court. Takže my sa zasekneme v tom vonkajšom. We are stuck in our five senses. A vonkajšom nádvorí a všetko vnímame cez tie piate zmysly. We are not able to get in touch with our spirit man. A nie sme schopní dostať sa do kontaktu s našim vnútrom. And if you can do that. A ak budete schopní toto cestu dostať. You can become this channel that God can use to speak. Môžete sa stať takým odrazom, ktorý bude Boh používať na to, aby mohol hovoriť. Your connection with the Lord will remain open. Pretože toto spojenie s Bohom, medzi tebou a medzi Bohom bude otvorené.